rade vypnúť zapaľovanie, tak aby sme odpojili prúd a mohli by sme zabrániť vzniku požiaru. Zistíme, že kto v aute je pri vedomí, alebo respektíve bezvedomí. Zásada platí, kto kričí, tak ten žije, kto chrčí, tak ten už veľmi žiť nebude. Ale kto je bezvedomý, kto je ticho, tak v prvom rade toho treba ošetrovať. Napriek tomu, že môže mať zranenú chrbticu, treba ho vytiahnuť, lebo život je dôležitejší. Teraz odovzdám slovo zástupcovi Červeného kríža. Nech vám povie, ako poskytnúť prvú pomoc. Takže videli sme, že vytiahli figurinu z automobilu, je bezvedomý, nedýcha. To znamená, položili ho na tvrdú podložku. Mohli ste si všimnúť, že keď ho vyťahovali z auta, nedbali na to, či má niečo zlomené. To znamená, tam ide o život a nie o zlomeninu. Teraz zistili vedomie, dýchanie, krvný obeh zistili a teraz idú dávať masa srdca. Začíname 30 stlačeniami a 2 vdychmi. Túto činnosť, samozrejme, teraz sme zavolali aj rýchlu zdravotníckú pomoc, aby nám prišli pomôcť, 112. Tam musíme povedať, kde sme, ako sa voláme, číslo telefónu, čo sa stalo a koľko je ľudí. Takže 112 nám už ide, oni to robia neustále. Ten ďalší, čo je v automobile, má zranenú hlavu, to znamená, že tam ten druhý záchranár, čo je, akurát s ním komunikuje a zabezpečuje potom rýchlo sanitky, komunikuje s ním ďalej a vyšetruje ho. Túto masa srdca robíme, dokiaľ nepríde rýchla zdravotnícka pomoc a záchraní sa môžu striedať, to znamená, nedáva záchranár, dvaja už nerobia, robí len jeden. Takže prišla nám rýchla zdravotnícka pomoc, títo naši laici odovzdávajú postihnutého rýchlej zdravotníckej pomoci. Ten ďalší, čo je v aute, vidíte toho druhého záchranára, že s ním neustále komunikuje, rozpráva sa s ním, drží ho pri vedomí, to znamená, ten je pri vedomí, není potrebné tam ho vyťahovať z auta. Ďakujem tým dvom chlapcom, výborne, môžeme si aj zaslúžiť potlesk, keď som bol taký dobrý. Takže teraz prišla rýchla zdravotnícka pomoc, dajú fixátor na krk, budú mu dávať asi aj infúziu. Za chvíľu si ho prevezmú do sanitky a potom už odovzdajú ho do nemocnice, kde už sa o ňo postarajú lekári, špecialisti. No, ako vidíte, ten druhý funguje ďalej. Teraz, keď zoberú toho druhého, samozrejme nemôžeme sa dostať k tomu šoférovi, lebo je zakresnený v aute, takže budeme k tomu potrebovať samozrejme aj hasičov, ktorým za chvíľu zavoláme. Oni sú zavolané, sú strašne ďaleko, idú až z Košíc, takže ešte chvíľu mi to potrvá. Ale hádam, už by mohli aj pomaličky prísť, nie? Výborne, takže už počujeme, jak nám húkajú hasiči, ktorí samozrejme sú na to takisto pripravení, ako aj záchranári, takže týmto moja ukážka skončila, predám činnosť pani riaditeľke. Takže samozrejme to prvé, čo som zabudla povedať, že zavoláme pomocou liniek tiesňového volania. Zopakujme si, tí, čo deti boli na teste, tak vedia. Univerzálne číslo 112, hasiči 150, rýchla zdravotná pomoc 155. Hasiči samozrejme vyrážajú do minúty od vyhlásenia poplachu. Takisto prvé, čo musia urobiť, musia zabezpečiť auto, celé to miesto nehody, aby samozrejme chránili aj seba, aj zranených. Urobia protipožiarne opatrenia, pretože tie autá, síce je vypnutý kľúč do zapaľovania, ale sú tam veľmi veľké zdroje požiarov, akumulátory, môže tam byť stlačený propán-bután, ak sú to autá na alternatívne pohony, skvapalnený propán-bután, naozaj veľké riziko vzniku požiaru, ale aj ohrozenia života záchranárov. Musia auto zabezpečiť proti pohybu a už vyťahujú hydraulické náradie. Aby sa dostali k zdroju energie, teda k baterke, a zároveň robia opatrenia proti vystreleniu airbagov, ktoré sú veľmi nebezpečné, ktoré sa neaktivovali. Veľmi prudký náraz môže jednak zraniť tú osobu ešte viacej, čo je postihnutá, ale aj samotných záchranárov.
Zároveň vidíte, vyťahujú vyprosťovacie zariadenie, ktoré sú rôzne kliešte hydraulické, rozpínacie kliešte, valce, na to, aby mohli bezpečne a bez ďalších poškodení vytiahnuť zranenú osobu. Musia ju samozrejme chrániť pred nárazmi, pri strihaní, pri vybíjaní okien. Zdravotník v aute neustále sa o ňu stará, komunikuje s ňou, jednak ju upokojuje, vysvetľuje jej situáciu, čo sa deje, ako sa deje, aby nemala ešte väčší šok. Časté dopravné nehody nútia výrobcov, aby skvalitňovali svoje autá spevňovaním tých jednotlivých častí, ale na druhej strane to komplikuje činnosť záchranárov, ktorí potom ťažko niektoré časti môžu rozstrihnúť, ale samozrejme skúsení hasiči to už vedia, že niektoré stĺpiky sa nestrihajú, pretože by to bolo veľmi veľká strata času a naozaj, keď ide o život, dôležité je čo najefektívnejšie toho človeka dostať vonka. Zdravotná služba, aby ho odviedla na odborné lekárske vyšetrenie. Postihnutá osoba má založený šancel-golier spevňovací, v prípade, ak by mala poranenú chrbticu, aby čo najmenej bola vystavená prudkým nárazom. Úspešne je naložená do transportného vozíka, pretože nepotrebuje nosidlá, vidíte, veľmi silné zariadenie. Ošetrená, ide na ďalšie vyšetrenie do nemocnice. Myslím, že úspešne to zvládli záchranári. Veľký potlesk. Vidíte, že naozaj ste v bezpečí. Ak si dokážete zavolať správne rýchlo pomoc, takže určite príde. Tak ako som povedala, hasiči vyrážajú okamžite do minúty, nech sú kdekoľvek, nech robia čokoľvek. A to nie len takto ako v aute, ale hlavne doma. Spôsobiť popálenie plúc, ale hlavne je nadýchanie hory a nebezpečné látky a ľudia vdychujú jedovaté plyny, ktoré spôsobujú hlavne polystyrén, molika. Dôležité je, keď ste v zadivenom priestore, použiť nejaké improvizované rúšky na tvár, ale aj izolky vonka rýchlo na čerstvý vzduch vyviesť osoby. Vidíte, hasiči zasahujú v dýchacích prístrojoch.
Na hasenie používa sa vysokotlaký prúd aj s prímesou peny, aby to hasenie bolo čo najúčinnejšie. Vidíte, ako chvíľu trvalo hasičom a podarilo sa im zahasiť takto horiace auto. To, čo som vravela, zakryjeme si ústa. Toto už je len vodná